Vítajte pri ďalšom vlogu a viem, že som dlho zase nenatáčala, ale teraz sa chcem snažiť natáčať pravidelnejšie. No a my sme sa vybrali na výlet do Poľska. Vlastne môj muž tu má preteky, takže my sme si to tak akože zariadili, že ako keby taký rodinný výlet. No a teraz ideme do takého mestečka, ako sa to vlastne volá? Sklárska Poreba. Sklárska Poreba? Poreba a Sklárska Poreba. Ideme teda do centra mestečka a ideme sa popozerať po nejakých reštauráciách a pôjdeme sa niekam najesť a potom pôjdeme do obchodu kúpiť nejaké potraviny a zoberiem vás teda so sebou. My sme prišli z večere a teraz si idem urobiť svoju skincare a ukážem vám, čo teraz používam. Mám to v takejto cestovnej kapsičke. No a idem sa odlíčiť. Používam väčšinou na odlíčenie také kávármidlo, ale teraz na cesty som si zobrala toto, takýto olejček na čistenie pleti. Neviem, či sa to zaostrí vôbec. Je to toto. A ono to obsahuje nejaké oleje. Nie je to tu teraz napísané, ale je to taká čistá prírodná kozmetika Kvitok, slovenská. Takže to si dám na pleť, odlíčim sa. Ja v podstate make-up nenosím vôbec. Jediné, čo si dávam, je na líčka a na oči až špirálu a vlastne to je všetko. To je všetko a potom si keď tak len upravujem obočie.
som odličená. Dobre. A teraz väčšinou používam také sérum a taký pleťový krém, vám ukážem. Tento pleťový krém a toto sérum. Ale keďže sa chcem ísť guašovať, poznáte asi guašu, tak je dobré si nanášať nejaký olejíček, pretože keď si nanášam ten krém, tak ono ma to potom tak dosť ťahá a bolí a je lepšie si tú guašovať sa v podstate na nanesenie na takom na pleti, ktorá má už na sebe nejaký olejíček, aby sa to tak lepšie klzalo. Takže to sa mi osvedčilo. Takže ja používam tento olej, tiež od tej istej značky Kvitok. Je to mandľový olej. Ja si to takto všade nanesiem. I trošku na krk. Tak. No a teraz začínam najprv na krku. Takto smerom dole, aby sa tam rozprúdila tá lymfa. Pretože tuto sú lymfatické uzliny, tuto sú lymfatické uzliny. A ja som teda v poslednej dobe veľmi mala problém so zadržiavaním vody, hlavne na tvári. Takže táto guáša mi veľmi pomohla, ale musela som sa zamyslieť trošku aj nad tou svojou stravou, pretože zadržiavanie vody nie je len spojené s tým lymfatickým systémom, lymfatickými uzlinami a lymfou, ale vlastne aj so stravou. Takže som trošku pozmenila nejaké veci aj v mojej strave. Už je to trošku lepšie, ale teda musím povedať, že mi veľmi mne osobne nevyhovuje jesť nejaké kvantá ovocia ani kvantá nejakého sladkého. Takže ja sa stále držím stravy plnej vlákniny a veľa proteínov. Ďalšie ráno a včera večer sa mi vybila baterka na foťáku, takže som vám nestihla povedať všetko, čo som chcela povedať. A idem teraz do sprchy. Už som sa guašovala, dávala som si znova olej, ten mandlový, ako som vám aj včera ukazovala. A teraz si pôjdem umyť vlasy. Mám tu tento šampón od L'Herbolaria. Ten som používala aj predtým a je super. A potom tento sprchový gel s vôňou, myslím, že to je buď s vôňou rúží alebo také niečo, lebo to som si kupovala tiež z L'Herbolaria. A malo by to voňať tak kvetinkovo. Tak idem vyskúšať do sprchy.
No, práve sme zašli do Decathlonu a chcem si asi vybrať nejaké nohavice, pretože je tu dosť chladno a my sme si zobrali dosť také letné veci, lebo u nás v meste, keď sme odchádzali, bolo fakt, že skoro 30-ky, 20 niečo stupňov a nečakali sme, že tu bude tak chladno, keď sme v horách. No, takže vyberáme niečo aj pre Luku. To je pekná. To je, že 7-8 rokov. Tak, my sme si vyšli na výlet a sme v takom lesíku a je to taký pekný vodopád a ja musím povedať, že ja úplne milujem, keď takto sme v prírode, lebo poprvé zoberieme psa, vyvenčíme ho, po druhé máme tu dieťa, ktoré sa tu zabaví, polezie si tu, lebo on strašne rád lezie všade, takže obidvoch unavíme aspoň. A ja tu zase prídem vždy na nové myšlienky v tej prírode, keď som. Takže je to pre mňa úplne taká menšia psychohygiena, meditácia v prírode. No a musím povedať, že veľa vecí sa v mojom živote zmenilo. A možno ste si to vlastne aj tak všimli. Čo sa týka aj stravy. A veľa vecí ohľadom mindsetu, ohľadom života a začala som si uvedomovať, že tie veci chcem robiť trošku inak. Aj na Instagrame, aj ten content, aký som doteraz vytvárala a všetko. Už ma to nenaplňalo za posledné tie mesiace, alebo možno posledný rok, to ešte aj trvá, by som povedala, že trvá akože dlhšiu dobu. Takže som trošku prehodnotila aj tu v tej prírode nejaké veci. Ako by som to chcela robiť inak, trošku inak zdieľať tie veci a nie len
to, čo som robila doteraz a musím povedať, že som aj trochu zmenila svoju stravu, pretože som sa v tej strave už necítila veľmi dlhú dobu dobre a moje telo mi to dávalo dosť teda pocítiť. A to možno na budúce sa vám teda k tomu vyjadrím. Tak. My teda ideme ďalej, ideme k autu a asi potom rovno do apartmánu nachystať obed a pôjdeme sa naobedovať. Čiže ideme! Sme v aute a teraz sme sa rozhodli, že pôjdeme do takej kaviarne a že vraj je to jedna z takých lepších kaviarní, takže pôjdeme tam a možno tam budú mať aj maču, moju obľúbenú, takže si tam dáme niečo, povyberáme. Môj muž asi nejakú dobrú kávu, ja si maču a Luka, ty čo? Neviem. Babyčino možno, alebo vodičku, ty si smedný, že?
No my máme ďalší deň. Včera už som nenatáčala, ale dnes sme sa rozhodli, lebo sme ešte mali byť na apartmáne dneska, ale rozhodli sme sa, že ideme už takto na večer domov, pretože celý deň tam lialo v tých horách a v podstate sme iba tak boli na tom apartmáne a akože nie, že by sme nemali čo robiť, ale chceli sme už tak, že aj tak, že by sme sa zobudili na ďalší deň ráno a išli by sme domov, takže sme chceli už tak akože dneska, že úplne že večer prísť, tak akože úplne že večer, v podstate o 10 alebo kedy. A zajtra už iba vybalím, poupratujem veci a sme doma, takže sme sa takto rozhodli, že ideme teda už domov. No a stavili sme sa ešte kúpiť nejaké jedlo a ja mám tu takýto šalát. Dobrý. Bo ja milujem šaláty a potom tu mám ešte a takýto ľadový čaj. Ten myslím, že mal by byť teda bez cukru. No, možno tam je nejaký cukor. Ale ľadový čaj to je teda. Dobre, takže to si dám, alebo minerálku. No a možno sa vám ešte ozvem a neukončím tento vlog, lebo bol by dosť taký krátky. Takže vidíme sa v ďalšom klipe.